Ahojte, vítam vás v mojej kuchyni. Dnes som si pre vás pripravila jednoduchý recept na vaječný likér. Čo budeme potrebovať? Pol litra rumu, 6 polievkových lyžíc práškového cukru, 1 sálko, 1 vanilkový cukor a 6 vaječných žltkov. Tak, poďme na to. V prvom rade si dáme šľahať žltky s práškovým cukrom a 1 vanielkou. Potrebujeme to vyšľahať dobre, tak si to necháme aspoň tých 5 minút. Môžete vidieť, že nám to spravilo ľahký krém. Vypneme. A teraz si tam pridáme 1 celé sálko. Znova si to zapneme, premiešame, zľahka trocha. A pomaly začneme pridávať pol litra rumu. Nevidno, sa to dáva. Dávajte si pozor, lebo ono tu začne špliekať. Ani nie 5 minút a vaječný likér je na svete. Ešte to troška necháme pomiešať. Nie dlho. Odstavíme. Takto pripravený vaječný likér môžeme použiť na pitie alebo na pečenie. Dáme nášmu pánovi kameramanovi vyskúšať. Tak dúfam, že môj recept sa vám páčil a že ho niekedy použijete. Ak budete mať nejaké otázky, tak sa pýtajte. Díky, čau!